porta laude. Thank you.
Osobná chyba Bystrica Pavla Hraška číslo 13, Michala Ozdincová je prvá osobná chyba. Trestné hody Slován 13, 2 pokusy Šofia Zárevúcka. Lopta pre domáce dievčatá a 9 sekúnd na zakončenie akcie. Osobná chyba slova, Pavlova hráčka číslo 11, Monika Ivanická je druhá osobná chyba, 2 trestné hody s 10 predvedie Monika Vergíková. Striedanie Slovan, na palubovku ide poprvý raz číslo 5, Silvia Mária Horvátová. Číslom 13, číslo 11, Lucia Strešová. Thank you.
Poznačiva slova. Falová hračka číslo 13. Josia Zájevovská. Prvá osobná chyba, štvrtá chyba slova na tejto časti hry. Striedanie v domácom druhu sa 12. vracia na polovúku Laurova Zalenová. Drese Slovana. Do 14. sa vracia Lucia Ludmendingová. Presné hody Lucia Striešová. Prichádza pokojina číslo 26 Ivana Karasová. Osobná chyba Bystrica, Pavlova hráčka číslo 7, Jana Matejčíková, prvá osobná chyba tejto hráčky, dva trestné body Slovan, číslo 16, Michaela Sedláčková. Sedláčková premenila obidva trestné hody. Slovan strieda, 13. sa vracia na palubovku Žofia Zájevovská. Ale by sa varilo, že ste len nechal zúšiť. 12. zakončila Laura Zálenová. Necelé do konca prvej štvrtiny. No jasné, tak pozri. Koniec prvej štvrtiny, 9-13, štvorbodové. Slova 4-2, trojky, prvá štvrtina Bystrica 0, slova 1, druhá štvrtina. Osobná chyba, Bystrica Pavlova hračka číslo 17.
Lucia Žilinská je prvá osobná chyba. Lopta pre domáce dievčatá a 5 sekúnd na zakončenie akcie. Desiatkou zakončila Monika Verdiklová. Vypršali na trojku strata lopty. Stredanie, oboj strane, vracajúca v domácom družstve Striňanskou na pohľadu Michala Ochincová, brez Slovana za 17. sa vracia Radoslava Ošťádalová. Ďalšie stredanie v domácom družstve Striňanskou sa vracia aj Lucia Striešová. Pálová hračka číslo 16, Michaela Sedláčková je prvá osobná chyba, Slovan strieda. So 14 prichádza Lucia Lutverdingová, s 11 Monika Ivanická. Petra Števulová. Posledná chyba Bystrica, falová hračka číslo 17. Lucia Žilinská je druhá osobná chyba. Trestné hody Slovan. Zo 14 dva pokusy prevedie Lucia Lutverdingová. Lutverdingová premenila obidva trestné hody. Oh.
Si vyžiadal polovicu kvalifikácie, kde poprvý raz napadol do okuši, tak nie je číslom 20, Klaudia Haverová, želám základné pečke, pardon, vracia sa 20, Klaudia Haverová.
slova. Stalová hráčka číslo 11. Monika Ivanická je tretia učebná chyba. Striedanie Bystrica. Striedaj slova. Thank you.
Šťastkou Monika Verdíková. Podichoviča z rozhodcu zradené hráčky. Thank you.
Slovana do 14. Lucia Ludmendingová. Priatelia, pomôžme 20 devčatám, pozbuďme ich. Hrá sa si to konečne 7. miesto, ale družstvo, ktoré skončí na 8. poslednom, bude musieť hrať baráž o udržanie v lige, takže je o čo hrať. Pala hráčka Slovana číslo 17, Radoslava Ošťadalová, je prvá osobná chyba. Trestné vody z desiatkou, dva pokusy predvedie Monika Verlíková. Oddychový čas, si vyžiada. Nerozhľadáme do 5 sekúnd, strana lopty. Petra Števová, domáca kapitánka. Dostáva domáce dievčatá do trojbodového vedenia. Priatelia, pomôžme, pozbudme. Koš. Platí. Pavla domáca hrať. Monika Verlíková a je druhá osobná chyba. S 13. Žofia Zárevúcka plus jeden trestný hod. Premení striedanie. Vystredala ručníkno 17. Radoslava Ošťadalová. Vyrovnané 27-27. Už neplatí. Pavlová hračka číslo 10 v domácom družstve. Monika Verlíková. Tretia osobná chyba tejto hračky. Hračka číslo 16. Michaela Sedláčková, trojka. Nezdravé.
Osobná chyba slova. Pavlova hračka číslo 14. Lucia Luchmerdingová. Štvrtá osobná chyba tejto hračky. Tretia chyba družstva. Trestné ony. 2 pokusy z desiatkou predvedie Monika Vevníková. Prešová premenila obyvá
18 hodin, za 5 už Liga s 11, Lucia Žilinská. Takže posledná minúta 3. štvrtiny, domáce vyhrávajú 7 bodov. Posledná chyba slova, Pála hračka číslo 16, Michaela Sedláčková a je tretia osobná chyba trestné hody. Dva pokusy z 20-tkou nám predvedie Klaudia Haberová. Dostanem za dva body.
Slovan stiahol na 4 body, priatelia, pozbudne pomôž Petra Dievčatá. Trojka.
podržavajme to, podpúďme, pomôžme. Stredajme slova. Slova streda do 17. prišla Radoslava Ošťadalová. 3 minúty a sekunda do konca plus 3 body prospech Slovana. To je stále hrateľné a musíme pomôcť, priateľia. Osobná chyba Slovan, faulová hračka číslo 14, Lucia Luzerníková, 5. osobná chyba, povinné striedanie. Prvá vyfaulovaná hračka. Poďme zísť do vás, na 12 bodov. Súčasť druhá, Lucia Žilinská. Vyžila na rozdiel jediného bodníka, jeden jediný bodník, 100 sekúnd do konca. Osobná chyba Slova, faulová hračka číslo 16, Michaela Sedláčková, štvrtá osobná chyba, štvrtá chyba družstva Slovana. 11.2 pokusy nám predvedie Lucia Striešová, 82 sekúnd do konca. Nikola Turzáková zaznamenala 6 bodov. Priatelia, pozbuďme. Beží posledná minúta. Ďakujem.
Osobná chyba Bystrica, Halová hračka číslo 13. Michala Ohnicová, Jeli. Druhá osobná chyba, tretia chyba družstva. 14 sekúnd do konca, tréner Slovanca. Dostrečko, idem pán Volku.
Petra Šivolová, zvolená kapitánka na Hovyslova, naša najlepšia tretina dnešného zápasu, Lucia Žilinská, zatiaľ 15 bodov. Koniec tretina, Banská Bystrica, Slovan, prvý zápas, ukončené 7 miesto, 62-50 po predĺžení.